absolútna nespravodlivosť. Neustále narastá nezamestnanosť a chudoba. Toto sa musí zastaviť čo najskorej. Preto je potrebná zmena. Taká zmena, ktorú dosiahneme protestami alebo referendum. Zmenu chceme takú, aby po referende, po voľbách moc ostala v rukách občanov. Občania vložení svojho hlasovacieho lístku do urny vo svojom hlasovacom obvode dajú politikom dôveru, povinnosť pracovať a povinnosť slúžiť občanom. Tým, že moc zostane v rukách občanov, môže byť politik kedykoľvek odvolaný voličmi a nie zabetonovaný na 4 roky ako teraz. Volebným obvodom v priebehu volebného obdobia za svoju pasivitu, tí, ktorí tam chrápu, sami ich vidíte v televízii, alebo po zneužití verejnej funkcie pred nimi. Ja sa zastávam za to, aby sme sa dostali do médií. Média ovplyvňujú verejnú mienku a nedovolia občanom, aby sme si povedali svoje širokej verejnosti. Fuj hamba! Nech sa hambia všetci! Fuj hamba! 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 Priatelia, minule som už spomínal, táto budova, čo je naproti, prijímajú zákony v rozpore s Európskym dohovorom o ochrane ľudských práv. Fuj hamba! Pred nimi! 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 Vážení priatelia, teraz vám poviem len v skratke, akú máme my šancu teraz. Prosím vás pekne, ja tu navrhujem pána Potockého za občianskeho kandidáta, občianskeho prezidenta. Idú prezidentské voľby. Jeho budeme voliť za prezidenta. A pán Potocký nám slúbi toto, čo vám teraz poviem. Ja som sa s ním rozprával. Jedine prezident má právo rozpustiť parlament za to, že sa tu demontuje demokratický systém. Prezident má na to právo, legitímne právo. Prezident má právo odvolať vládu a nastoliť úradnícku vládu. Prezident má na to právo. Nenechajme, aby nám tu zvolili nejakého politického nominanta. Zvolme si svojho občianskeho prezidenta, pretože systém zlyhal. Reštartujme spoločnosť. Reštartujme spoločnosť. Systém zlyhal. Systém zlyhal. Ešte raz. Reštartujme spoločnosť. Reštartujme spoločnosť. Systém zlyhal. Systém zlyhal. Restartujme spoločnosť, všetci ve spoločnosť, systém zlyhal, systém zlyhal. Ďakujem veľmi. 17. november nám opäť zaklopal na dvere. 17. november je za nami sú všetky demonštrácie, nepokoje a nám ostáva len ako každý rok zhodnotiť, čo vlastne ten 17. november pre nás znamená. Bol som prekvapený pri jednej príležitosti pri návšteve školy, že mladí ľudia nevedia, čo 17. november znamená. Čo sa stalo 17. novembra, aký mal význam pre spoločnosť 17. november, kde sa stala chyba, že sa nemáme tak dobre, ako by sme očakávali a ako ďalej. S týmito otázkami sa najmä mladí ľudia nevedia vyrovnať. Dnešný 17. november je trochu iný. V Európe vládnu nepokoje, v Španielsku prebiehol generálny štrajk s ústredným heslom, že vláda robí úspornými opatreniami na občanoch podvody. Štrajky sa rozšírili ako iskra, rozdúchavajúc plamene. Štrajkuje sa vo Francúzsku, v Portugalsku, v Grécku. Aj na Slovensku sme zažili veľa štrajkov. Čo sa dá so štrajkami vyriešiť? Položme si niekoľko radikálnych otázok.
A ja som sa dohodol s aktivistami za priamu demokraciu a s aktivistami, ktorí túžia po zmene, aby mi zodpovedali na niekoľko kardinálnych otázok. Tu vám ponúkam ich odpovede a na konci vyslovím aj svoj názor. Prvá otázka znie: čo pre vás znamenal 17. november? Čo sa 17. novembra stalo? 17. november bol podľa mňa spôsob, ako sa dostať niektorým ľuďom do majetkov, ktoré dovtedy nevlastnili, ktoré ako spravovali a chceli ich mať vo svojom osobnom vlastníctve. Komunistická strana sa už pomaly rozkladala ideologicky, pretože ten systém, kde nefunguje tržné hospodárstvo, pričom nehovorím kapitalistické tržné hospodárstvo, ale kontrolované, teda regulované, tak sa neosvedčil, lebo sme už pomaly, ale isto strácali konkurencieschopnosť aj na socialistických trhoch, nehovoriac o tom, že boli zavedené svetové ceny postupne na ropu, čo nám dodával Sovietsky zväz, pričom brežnevovský režim neumožnil zavedenie tržných cien na spotrebný tovar, ktorý sme vyrábali my. Pretože tento systém sa už pomaličky rozkladal, tak museli vymysleť, ako sa dostať k týmto majetkom, tak urobili nainscenovaný prevrat. Ľudia nadšením hovorili na námestiach a oni si zatiaľ delili nadobudnuté majetky, ktoré sa vyprodukovali predtým. Dobre, tak ako to vlastne bolo s tým novembrom, o tom mám málo informácií, mám len svoje skúsenosti a na základe svojich skúseností mám taký dojem, že to bola nejaká zrežirovaná hra, kde ľudia na ulici slúžili ako náplň do dela. Určite boli ľudia, ktorí si mysleli, že ako nadchli sa tou situáciou a naivne tomu verili, ale ten ďalší vývoj mi nasvedčuje na tom, že bolo to aj riadené. Hlavne keď som sa dozvedel o tom Dýčákovi, ktorý zahral mŕtvého študenta, a jedným z hlavných zápalných momentov bolo, že študenti išli po celej republike a rozširovali, že ubili tam študenta k smrti, a či to bolo jedným z takým tým rozbuškou. No, 17. novembra sa udialo hlavne preto, že v spoločnosti bola nespokojnosť so systémom, hlavne úroveň slobody bola nedostatočná. Potom je druhá otázka, ako kým to bolo organizované, za akých okolností, za akým cieľom a tak ďalej. V tomto, pravdu povediac, nemám informácie, takže neviem sa k tomu vyjadriť. Viem, že tam bola tá potreba v spoločnosti, preto sa to tak udialo. A pamätám si, že na tú atmosféru 17. novembra, že ľudia do toho išli s veľkým entuziazmom, s veľkými očakávaniami, s láskou a verili, že svet bude iný. To, že sa tomu nakoniec tak nestalo, to budeme pravdepodobne rozoberať v ďalšej otázke, ale je to hlavne tým, že to nehali na niekoho iného, že sa nestarali o svoju krajinu. No ja sa domnievam, a môj subjektívny názor je, že ten 17. november bola dohoda. Dohoda všetkých strán, mimo nás, občanov. Nás sa nikto nepýtal a dodnes deň si nemyslím nič iné. Pre mňa 17. november 1989 znamenal prelom politického systému zo socializmu na kapitalizmus. Pre mňa tento politický systém vtedy bol nejako novinkou, pretože občan na to nebol pripravený. Na to boli pripravení len niektorí ľudia. Samozrejme, ja som vtedy bol v ozbrojených silách. V deň povstania som bol v Olomouci na školení, kde sme mali politickú prípravu, a tá politická príprava bola zrušená, pretože sme nevedeli, čo bude nasledovať. Večer sme išli do ulic a tam sme videli veľké davy ľudí, prešli sme okolo nich, šli sme do vinárne
A až vlastne vo vinárni sme sa dozvedeli od organizátorov, čo vlastne to bolo. Bolo to zhromaždenie nenásilnou formou. Hlásali sme proti násiliu a potom to začalo sa diať na hrade. Na hrade sa udialo viacero vecí. V podstate výsledok bol zmena politického systému. Táto zmena, myslím si, že pre ľudí súčasných prinieslo bezdomovstvo, nezamestnanosť. 17. novembra sa udiala jedna veľmi podstatná vec. Z pohľadu študenta, kedy som mal asi 15 rokov, sa udialo to, že sa zmenilo spôsob, ako sme fungovali v škole, na gymnáziu vtedy. Prestali sme sa učiť niektoré dni a pre nás vtedy nepochopiteľných dôvodov sa zrazu ľudia, študenti aj s učiteľmi začali stretávať v telocvični. A tam v telocvični, dokonca aj niektorí zo študentov začali otvárať nové slová ako pluralita, a nejaké nenásilie a otázky toho, čo vlastne sa bude teraz diať. My sme až tak celkom nepodchytili to, čo sa dialo na ulici, to sa paralelne potom možno niekto z nás sem tam vydal pozrieť, bola to skôr ako rarita, že konečne niečo, nejaká revolúcia. My sme to dovtedy brali ako niečo zakázané, čo sa nepatrilo chodiť na ulicu a demonštrovať, pretože my sme boli uhladená, pekná spoločnosť, kedy sa jednoducho nič zle nedialo. Takže to bol taký môj prvý moment z toho, ako vyzeral 17. november. Co se vlastně 17. listopadu 1989 stalo? Vzhledem k tomu, že jsem měla jenom 2 roky, tak to nemůžu posoudit z vlastního hlediska. Jenom se velká škoda, a co mě osobně hodně mrzí, a věřím, že i další stovky lidí, že televize a média o tom 17. listopadu 1989 tak málo mluví. Jsou 2 tábory lidí, jsou 2 základní názory. Jedni tvrdí, že to bylo z vůle lidu, že to tak lidi chtěli, druzí tvrdí, že to bylo řízené, že to byl řízený předvod. Akorát sama za sebe, co můžu říct, tak se nedokážu rozhodnout, kde je ta pravda, který názor je pravdivý, jestli to opravdu byla vůle lidu, anebo jestli to byl řízený převrat. Ja si myslím, že objektívnu pravdu na 17. november nie je schopný nikto z nás zostaviť ani vysloviť. Myslím si, že jednoducho 17. november je deň, kedy sa stali určité udalosti a pre každého človeka tieto udalosti mali iný význam. Z každého uhlu pohľadu to vyzeralo úplne inak. Z uhlu pohľadu tých policajtov, ktorí tam byli, tých študentov, to možno vyzeralo absolútne inak než z uhlu pohľadu nejakého občana nejakej východoslovenskej dedine. Takže ja si myslím, že otázka, čo sa stalo vlastne 17. novembra, ani nie je taká dôležitá a neexistuje na ňu jednoznačná odpoveď. Pretože tak ako ani nevieme, čo sa vlastne stalo vo veľkej októbrovej revolúcii, nevieme presne, prečo došlo k druhej svetovej vojne, nevieme, prečo tomu ľudia nezabránili. Samozrejme, preto ani nevieme presne povedať, prečo ten 17. november prišiel vtedy a čo vlastne k nemu viedlo. Samozrejme, že analytici si nejaké dôvody určite nejak zachytia, nejak spracujú nejaké údaje, ale myslím si, že skutočnú pravdu sa nikdy nedozvieme. Na záver dovoľte, aby som to pritvrdil môjim názorom. 17. november podľa mňa nebola žiadna vôľa ľudu. Nebol zdola. Bol to organizovaný politický prevrat, vysoko sofistikovaný, vysoko pripravený, s cieľom, aby sa určitá skupina vyvolených ľudí mala lepšie na úkor väčšiny. Aký mám na to dôkaz? Empirický dôkaz je jednoduchý. 17. november
a zmeny politických režimov prebehli naraz v celom socialistickom tábore. Nebolo to len v Československu ako v 68., ale zmeny prechádzali v každom satelite Sovietskeho zväzu. To dokazuje, že nemohla hrstka občanov poraziť tak dokonale chránenú krajinu, ako je Sovietsky zväz a satelitné krajiny, ktoré boli zabezpečené nielen políciou, ale aj vojskom a hlavne mohutnou silou ľudových milícií. Takže môj názor je, že 17. november bol pripravený a dopredu naplánovaný prevrat. Položme si druhú otázku. Komu vyhovoval tento 17. november? Kto z toho profitoval a kto tratil? Nech sa páči, ďalšie názory. 17. november prospel tým ľuďom, ktorí sa dostali k majetkom. Tieto majetky mali byť spoločným vlastníctvom, lebo v socializme neboli poriadne odmeňovaní zamestnanci a nadobudnuté hodnoty šeľudového vlastníctva patrili celému ľudu. Napriek tomu sa rozhodli títo ľudia, že si ho sami prisvoja. Okrem toho sa zrútil Sovietsky zväz a Československo ako osamostatnená slabá krajina stratila ochranný kryt. Tým, že niekto si prisvojil majetky a obával sa, že príde nové povstanie ľudí proti tejto zmene, sa chceli poistiť tým, že sa rýchlo tlačili do NATO. Tak ako prišla Varšavská zmluva okupovať Československo v roku 1968, tak rátali, že keby prišiel nový nepokoj, príde nás okupovať NATO ako západná aliancia. Slovensko malo problém už v tom, že ešte aj po rozdelení Československa bolo doslova tlačené, pretože ak chce byť Mečiar nový Lukašenko, tak jednoznačne hrozilo, že Slovensko bude rozparcované medzi tie jednotlivé susedné krajiny, ako sa začali zriadevať cez tzv. Pohraničné regióny po spájaní so susednými krajinami. Dobre, no komu pomohol, komu nepomohol? Určite veľa ľuďom pomohol. Minimálne v tých prvých fázach bolo to nadšenie a zamatovosť a sloboda a ľudia konečne mohli cestovať. Len rýchlo potom z úzadia prišli ľudia, ktorí to začali manipulovať a tí šikovní ľudia sa ostavili nabok a vlastne predtým bola jedna komunistická strana, teraz tí komunisti sa rozlezli do iných strán a pokračovali ďalej to isté, čo bolo predtým. Takže dopad pre obyvateľstvo, získali sme niektoré občianske slobody, ktoré sme predtým nemali, čo je úžasné, ale na druhej strane zase na nešťastie veľa ľudí si slobodu predstavilo najmä ako slobodu okrádať vlastný národ, okrádať vlastnú spoločnosť a začali v 89. sme vlastne akceptovali, že zobrať si z nášho spoločného kotla, zobrať si z našej spoločnosti, čo to dá, je normálne a správne. A toto je proste nemorálne a vo funkčnej spoločnosti to takto fungovať nemôže. Takže toto je jeden z základných problémov našej spoločnosti, že sme akceptovali, že poďme všetci teraz rabovať. A keď sa niekomu podarí ukradnúť miliardy, tak je to tým, že je z nás našikovnejší a ešte by sme mu mali nejaké chválospevy tu skladať alebo čo. Ja si myslím, že kto v spoločnosti viacej zobere, ako do nej vloží, pokiaľ to nie je študent alebo chorý alebo starší človek, tak je to nejaká forma zlodeja. Aj keď je to momentálne legálne, niektoré formy zlodejiny sú legálne, tak je to nemorálne a ja to morálne odsudzujem. Opäť môj názor, na ktorom ale trvám, je taký, že ten 17. november drvivej väčšine nás, občanov, a nám nepriniesol to, čo sme očakávali. Domnievam sa, som o tom absolútne presvedčený, že 17. november bol a je dodnes deň výborný a vynikajúci pre úzku vybranú skupinu občanov, ktorá mala kontakty a ktorá
mala tie správne prepojenia, na rozdiel od nás tisícov bezmenných. Takže tak. Tento systém v podstate priniesol chudobu, nezamestnanosť, nevyrovnanosť spoločnosti. Tento systém priniesol to, že vznikla oligarchia bohatých a veľká vrstva chudobných. Myslím si, že je to nespravodlivý systém. Tento nespravodlivý systém je jedno, či budú riadiť pravicové strany alebo ľavicové strany. On bude naďalej nespravodlivý, to znamená, s týmto politickým systémom treba skoncovať. Ľudia na začiatku v podstate neboli pripravení. Aj pán prezident Havel priniesol zmenu politického systému, ale nemal dostatočne prijaté alternatívy na to, aby dobré zo socializmu sa prevzalo a dobré veci, aby sa prebrali z kapitalizmu. Najprv rozvrátili celú ekonomiku, priemysel, poľnohospodárstvo. Poľnohospodárstvo do dneska je v takom stave, že poľnohospodárstvo sa bude dávať dokopy minimálne 20 až 30 rokov, aby sme boli sebestační. Čo sa týka, vznikli živnostníci, ale títo živnostníci nie sú podporovaní štátom. Boli podporené firmy zahraničné, dostali úľavy od štátu na 5 rokov, to znamená, a tieto zahraničné firmy našich ľudí akurát zdierajú za minimálnu mzdu, takže náš občan je v súčasnej dobe moderným spôsobom vykorisťovaný. Z pohľadu toho, ako vidím teraz, po 23 rokoch reálne zmeny, ktoré sa udiali, si nemyslím, že to obdobie 23 rokov bolo iba smerom k zlepšeniu. Určité veci, skôr veľmi povrchné, sa nám podarilo dosiahnuť. Máme možnosť cestovať, máme možno pocit, že máme viac materiálnych statkov, máme viac prístupu k tomu, čo je farebné, čo je výstupom civilizácie, západnej ekonomiky, marketingu. Ale myslím, že sme veľmi veľa stratili na druhej strane z toho obyčajného ľudského prežívania života. Ľudia sú menej šťastní. Tak ako ich stretávam, často sa mi stáva, že ľudia spontánne spomínajú na život za socializmu, samozrejme nie na komunistickú represiu, ale na sociálnu úroveň. Jednoducho ľudia sa nebáli mať deti. To je jedna podstatná vec. Ľudia sa nebáli zakladať rodiny, ľudia sa nebáli budúcnosti a celkovo pocit zo života mám pocit zažitý aj od rodičov bola ľahkosť žitia. To je, čo dnes nám chýba, je ľahkosť žitia. Jelikož jsem mladá na tuto otázku, tak zkusím říct svůj názor, co slyším názory kolem sebe, co jsem měla možnost setkat se s lidmi ze svého okolí. Zase, kdo profitoval a kdo ztratil. No profitovali ti, co měli dostatečné informace, co na 100% věděli, co se děje. A kdo tratil? No tratili ti občané, kteří nevěděli, kteří naivně uvěřili tomu názoru drtivé většiny těch spoluobčanů, kteří tvrdili, že se nám vylepšil socialismus. Takže ještě jednou zdůrazňuju, profitovali ti, co byli řádně informovaní, kteří věděli, co se děje, a tratili ti, kteří naivně věřili tomu názoru, že se nám jde zlepšovat socialismus. Myslím si, že každému je jasné, aké rozdiely spôsobil 17. november v našej spoločnosti. Myslím si, že skoro každý občan tejto zemi vie, že jednoducho tie rozdiely sú hlavne v tej nezamestnanosti, aby som to zhodnotil tak, že proste tí menej šikovní a menej plecnatí ľudia sa majú teraz horšie a tí šikovnejší a plecnatejší sa majú teraz lepšie. Myslím si, že ani nie je tak dôležité, pre koho bol dobrý a pre koho zlý, pretože nikto z nás nemôže zhodnotiť
čo je spravodlivejšie, či je spravodlivejšie mať systém bez nezamestnanosti, ale s určitými obmedzeniami a mať systém s nezamestnanosťou a s jednoducho veľkými sociálnymi rozdielmi, ale zase s väčšími slobodami. Skôr je podstatnejšie, aby si každý sám zhodnotil vo svojej duši, čo je pre neho dôležitejšie. Myslím si, že je podstatné, aby každý človek vedel, či je pre neho dôležitejšia sloboda alebo šťastie, či je pre neho dôležitejšia určité občianske práva alebo sociálne práva, či je pre neho dôležitejší ten ľahký život alebo radšej chce mať ťažší život a jednoducho v tom živote niečo viacej dokázať. Takže skôr si myslím, že to podstatné, prečo aj 17. november vznikol, na to sa celkom zabudlo. Myslím si, že sa na to úplne zabudlo. Aj dnes sa ten deň volá Deň boja za slobodu a demokraciu. A problém je v tom, podľa mňa, hlavný problém je v tom, že ľudia doteraz nepoznajú skutočný význam týchto dvoch pojmov. Preto ani sa nedá zhodnotiť, pre koho bol dobrý a pre koho zlý, pretože jednoducho ľudia nevedia, čo je to sloboda a nevedia, čo je to demokracia. A myslím si, že tieto dva pojmy naozajstné, tie sa ani nikdy nezačalo bojovať pre ich zmenu. Pretože slobodu každý môžeme chápať inak a demokracia, samozrejme, tá naozajstná demokracia, si myslím, že už začína byť ľuďom jasné, že po 17. novembri sa nezačala zbudovať. Kto z toho profitoval a kto na to doplatil? Odpoveď je zase jednoduchá. Podľa môjho názoru tu vznikli vrstvy bohaté a na strane druhej chudobné. Vrstvy bohaté vznikli z občanov, ktorí boli dobre informovaní o celom prevrate. A chudobní zase vznikli z občanov, ktorí slepo verili, že socializmus sa ide vylepšovať. Z toho jasne vyplýva, že celá spoločnosť ide zlým smerom. Pozrime sa na to aj z hľadiska trvalo udržateľného rozvoja. Ekologická dimenzia. Nastáva obdobie oteplovania. Zvyšovaním ziskov je nadmerná spotreba palív a vzniká globálne oteplovanie. Podľa určitých vedcov za 33 rokov bude jedna veľká katastrofa. Severný pól sa začne topiť, zastaví nám golfský prúd a môže dojsť k obrovskej zmene, klimatickej zmene, ktorá zo sebou prinesie samozrejme aj sociálne problémy. Z hľadiska ekonomického konferencia v Davose jednoznačne naznačila, že akcionársky kapitalizmus musí skončiť. Čo ho nahradí? No do popredia sa dostávajú rôzne vízie. Najviac rezonuje vízia priamej demokracie. Len pozor, aby nám neponúkli tú falošnú. Pokiaľ nebude priama demokracia presne na vzor Švajčiarska, tak to bude falošná demokracia. Sociálna dimenzia je najviac ohrozená. Trápi nás tu veľká nespravodlivosť, korupcia na súdoch, nevymožiteľnosť práva a všetko nasvedčuje, že nebude lepšie. Poďme na ďalšiu otázku. Kde sa stala chyba, že sme sa nedostali na úroveň priemerného Európana, čo sa týka mzdy a životnej úrovne? Pozrime si ďalšie názory. Problém bol ten, že v Slovensku zostali vládnuť štruktúry ešte z minulosti, ktoré boli vyberané, dá sa povedať, úplne neodborne. Úplne zlyhala napríklad tzv. Slovenská akadémia vied, pretože odborníci z ekonomiky, odborníci z histórie sa ukázali ako absolútni neodborníci a nedokázali správne usmerňovať spoločnosť. Tým, že sa začalo vykrádanie, že napríklad Klaus otvoril hranice pre zahraničný trh bez toho, že by dohodol zároveň pre naše výrobky odbyt, dohodol vývozné kvóty,
sa naša mena zrútila. Ak mali napríklad Rakúšania zárobky 20 000 šilingov a my sme mali nejakých 2 500 korún a urobili za jeden šiling 2,50, tak automaticky s tým vytunelovali už aj Československo a obzvlášť sa potom pokračovalo v Slovensku. Druhým problémom bolo to, že Slovensku vládli ľudia, ktorí ho nechceli a doslova tunelovali ekonomiku. Boli to čekoslovakistické skupiny, ktoré chceli znovu obnoviť Československo s tým, že zničia slovenskú ekonomiku. Boli tu Maďaroni, ktorí rátali s tým, že sa Slovensko pridá k Maďarsku a obnovia Uhorsko, prípadne aspoň otrhnú južné oblasti. A bola tu aj medzinárodná bankárska sféra, ktorá prenáša peniaze prakticky z celého sveta s tým, že dotuje Izrael. No ja vidím chybu, ja stále hľadám chybu v sebe, áno. A ja vidím chybu, ja som urobil konkrétne chybu, že som to nechal na skúsenejších. Ja som si myslel, že títo sú skúsenejší, títo vedia robiť a teraz po 20 rokoch vidím, že asi to nevedia robiť. Čiže moja chyba je, že som to nechal na skúsenejších a sám som sa len venoval svojej rodine a svojej práci. Zrejme podobne urobili aj iní ľudia, lebo ako sa hovorí, že keď múdri ustupujú, tak nech vládnu nám hlupáci. Kde sa stala chyba? Chyba sa stala v prvom rade v tom, že ty, občan, si sa vykašľal na to. Že ty, občan, si sa nestaral o svoju krajinu, že si dúfal, že príde nejaký dobrák, niekto vyvolený, ktorý to za teba celé zmanéžuje tak, aby si sa ty mal dobre. Takto to proste nefunguje. Pokiaľ sa o svoju krajinu nestaráš, tak tá krajina samozrejme ide do krachu. To je taká politická úroveň a ďalej je to má samozrejme aj nejakú ekonomickú, prečo vlastne tá naša životná úroveň klesá. No, klesá hlavne preto, že sme si nehali rozkradnúť celú našu vlast. Že celý náš priemysel, finančníctvo, pôdu, všetko sme si nehali ukradnúť. Nazvali sme to privatizácia, spravili sme to legálne. Podľa mňa je to vlastizrada, podľa mňa naša vlast je naša, malo by tak ostať. Takže keďže sme všetko rozpredali a nemáme teraz vlastne nič, stali sme sa hostiami v našej vlastnej krajine, tak sa nečudujme, že životná úroveň nie, že by dosiahla západ, ale práve naopak sa začala prudko znižovať. Tak nie len predpokladám, ale viem, že až do roku 93 sa žilo z podstaty, žilo sa z toho, čo tu je a kde sa stala chyba. Snáď mi to niekedy tak pripomína tú bandu Calderona zo 7 statočných, ktorí okrádali, určite ten film všetci poznáme, tú mexickú dedinu a tiež tu u nás, čo nebolo priklincované, tak sa to predalo do zahraničia. My už nemáme dneska vplyv nad cenami v podstate ničoho, ani elektriky, ani vôbec energií ako takých. Chyba sa stala aj tým, že dávame zahraničným spoločnostiam 33 000 eur na jedného zamestnanca. Skutočne, čo by sa stalo, keby sme dnes nevýhodňovali nás všetkých, ktorí tu pracujeme a v potu tváre tvoríme hodnoty a zamestnávame ľudí. Domnievam sa, že to bolo zlým riadením, že to bolo prepojením ekonomických skupín, ktoré si navzájom dohadzovali kšefty. A ešte predpokladám, že to bolo takým multikultúrnym zameraním sa a rozdaním sa do zahraničia, kde Slovensko vždy bude hrať len XT husle, nie len preto, že sme národom holubičím, ale aj preto, že politici a oligarchia politická a ekonomická nikdy nedostala mandát od nás občanov, aby všetko predala do zahraničia. Nie som presvedčený o tom, že to bola správna cesta a nie som presvedčený o tom, že všetky tie súkromné spoločnosti, či už finančné, či už akékoľvek energetické,
sú zamerané na dobro nás, občanov, skôr nie. Chyba sa stala v tom, že poľnohospodárstvo, ktoré fungovalo, tak ho sa postupne znefunkčňovalo. Prišli sem obchodné reťazce, ako je Tesco, Metro, Kaufland, Hypernova. Do týchto centier sa dostávajú v podstate potraviny zo zahraničia a tí, ktorí sa chcú tam presadiť, musia dať tam cash peniaze, aby sa mohli presadiť v predaji svojich výrobkov a naše spoločnosti na to neboli pripravené, na takýto štýl spôsobu a preto dneska v supermarketoch, potravinách sa predáva 60% zahraničného tovaru, nášho tak 40%. Čo sa týka priemyslu, tak priemysel v podstate sa postupne devastoval tým, že sa tu zastavila aj zbrojárska výroba. Prestali sa dotovať výskumy, naše nápady zanikli, v podstate nastala tzv. Veľká privatizácia, ale to bol podvod na ľudí. To bol taký podvod na ľudí, že náš priemysel v podstate pomaly zanikol. Mali sa podporovať naši súkromní podnikatelia, malí a strední. Mala sa im dať dotačná politika. Školstvo vôbec nesmeruje k tomu, aby sa rozvíjala táto spoločnosť z hľadiska priemyslu. Dneska sa produkujú študenti, len kadejakí manažéri, právnici, ekonómovia, ktorí sú nevyužiteľní pre prax a vzniká rada nezamestnaných a nezamestnaných. Čo sa týka rómskej otázky, rómska otázka vôbec nebola riešená v priebehu 20 rokov a táto rómska otázka a nezamestnanosť tu nám vyplodila 400 000 nezamestnaných, 700 000 na hranici chudoby a úzkú skupinu bohatých oligarchov. Ja si myslím, že chyba väčšinou sa dá hľadať v prípade, keď máme stratégiu. Ak teda predpokladáme, že mal niekto stratégiu alebo možnosť viesť tie aktivity, ktoré sa odvíjali potom po novembri, tak chyba sa stala pravdepodobne v tom, že záujmy občanov prestali byť prvoradé a dostali sa do popredia záujmy minoritných skupín. To je vlastne podľa mňa celkový problém dnešnej spoločnosti, že spoločnosť riadi dokonale organizovaná elita bez toho, aby, ako hovoria páni sociológovia, môžem konkrétne pána Kellera, Jana Kellera, českého sociológa, menovať. Problém je v tom, že občianská spoločnosť, to znamená zvyšok okrem elity, nefunguje ako spoločenská trieda, nezastupujeme svoje záujmy kolektívne, nevieme vyjednávať naše vlastné záujmy voči elite. Kde se stala chyba? Jelikož jsem mladá, je mi 24 roku, ale i přesto si dokážu na to udělat už svůj vlastní názor. Chyba se stala v tom, že vlastně se nedostali k moci obyčejní občané, kteří vlastně věděli, co se ve skutečnosti děje a kteří měli možnost to zlepšit, ale vládli ti zlí, kterým od samého počátku šlo jenom o majetek. Dostat se k moci, dostat se k majetku, proto i mezi občany zní názor, že to byl majetkový převrat. Takže nejlépe na tom byli ti zlí, kteří vládli, kterým ve skutečnosti šlo o majetek, a proto my, jakožto náš národ, se nedokážeme dostat na úroveň průměrného Evropana. Stala se chyba v tom, že vládnou světem zlí lidi. Že všechno mají v rukách ti zlí, kterým jde jenom o majetek, kterým jde jenom o to, aby si nahrabali sami pro sebe. Ale obyčejní slušní lidé, co mají přehled o tom, co se děje a kteří mají možnost to vylepšit, tak se nemůžou dostat k moci. Kde sa stala chyba? Ja si myslím, že chyby má každý človek.
A jednoducho človek nie je stroj, človek nie je tvor, ktorý sa riadi len inštinktmi. Takže jednoducho každý človek má iné hodnoty, každý človek sa niečo v živote snaží a je neodmysliteľné pri tomto snažení, že ten človek dospie aj k nejakým chybám, že ten človek niekedy aj zaváha alebo spraví niečo nesprávne, čo si až potom uvedomí. A myslím si, že tá pravá otázka je, že kde som ja spravil tú chybu. Samozrejme, že ja som vtedy nežil, takže ja ani tak neviem celkovo zhodnotiť, kde sa stala chyba, pretože naozaj som sa na to ani nepýtal tých ľudí, ktorí 17. november a život po ňom zažili. A myslím si, že to je aspoň môj subjektívny názor nezainteresovaného človeka, že tá skutočná chyba sa stala, si myslím, v tom pochopení tej slobody a demokracie. To, čo som jednoducho 17. novembru došlo nie preto, možno si to niektorí myslia, ale ja som to aspoň tak pochopil a myslím si, že to aj veľa ľudí dosvedčí, že 17. novembru došlo nie preto, aby prišiel kapitalizmus, nie preto, aby jednoducho došlo k privatizácii, k liberalizácii, k ekonomickému prešaltovaniu na ten západný typ. Ale myslím si, že k 17. novembru došlo hlavne kvôli určitým slobodám, ktoré chýbali tým ľuďom v tom minulom režime a kvôli demokracii, ktorá im chýbala. A tieto veci, až na niektoré paragrafy, ktoré boli dodržané, tieto veci podľa mňa upadli v zabudnutí, pretože tí ľudia mali určitú predstavu, ale neboli ju schopní pretvoriť v praxi. A dnes, 23 rokov po 17. novembri, si myslím, že už môžeme povedať s istotou, že k skutočnej slobode a k skutočnej demokracii nedošlo. Samozrejme došlo k určitému zlepšeniu v niektorých oblastiach, ale tie skutočné ideály neboli naplnené tak, ako neboli naplnené ani po francúzskej revolúcii, ako neboli naplnené ani po veľkej októbrovej revolúcii, samozrejme iné ideály. Takže tá chyba sa stala podľa mňa v ľudskom duchu. V ľuďoch sa stala, že neboli schopní si predstaviť v praxi tieto ideály, neboli schopní dospieť ku konkrétnym riešeniam, neboli schopní si napísať, sa dohodnúť na tom, čo vlastne tá sloboda a demokracia je a čo. Neboli schopní to pretvoriť do tých paragrafov a ani do svojho života. To si ja myslím a myslím si, že tá chyba nastala v tom. Aj toto si dovolím pritvrdiť. Po roku 89. sa nastolil podvodným spôsobom totalitný finančný monopol. Za všetkým sú finančné skupiny, finančné oligarchie, ktoré dohliadajú na komplet celý systém štátu. Najhoršie na tom je, že aby zachránili tento podvod, tak zriadili tzv. Tajný dohľad nad občanmi. Nad občanmi je robený tajný dohľad, kde vyvolení majú toľko peňazí, že si dovolujú tých správnych a spravodlivých občanov prenasledovať rôznymi fintami, rôznymi ekonomickými nástrojmi. A dokonca sa nebojím povedať, že aj zákonnou formou. My už sme niekoľkokrát poukázali na to, že v tomto štáte súdy, polícia, prokuratúra ignorujú článok 154c, ktorý hovorí, že dohovor má prednosť pred domácimi zákonmi.
To je dôkaz o tom, že tu funguje tajný dohľad nad občanmi. Občania sa nemôžu domôcť svojich práv, pretože keď sa odvolajú na dohovor, polícia, prokuratúra a súdy ignorujú tento ústavný článok 154. A to je vážna vec. Tieto sociálne problémy prinášajú medzi obyvateľov veľké nepokoje. Je tu narušený sociálny zmier a je veľká hrozba, že táto tichá, studená občianska vojna medzi vyvolenými a tými ostatnými môže prerásť do nekontrolovateľného konfliktu. A nad týmto sa musíme vážnejšie zamyslieť. A preto moja ďalšia otázka smerovala na záver. Ako ďalej? Budeme pokračovať v šlapajach 17. novembra? Urobíme nejaký razantný krok, aby sme prehodili výhybku a išli iným smerom? Nech sa páči, ponúkam ďalšie názory. No ako ďalej, to už je dosť veľký drastický problém, pretože tuto skutočne sa musí vymeniť celá tzv. Elita, či už politická, či už ekonomická, či už sudcovská, ktorá vlastne zostala ešte zo stalinistických čias a potvrdzuje tento nelegálny prevod ako legálny, ako zákonný, pritom vôbec nerieši ľudské práva, nerieši odškodňovanie tých ľudí, ktorí boli postihnutí za stalinistického režimu, nerieši poškodzovanie aj takých ľudských práv, ktoré stáli ľudí život, zvlášť čo sa týka poľnohospodárstve, čo sa týka kulatstva, čo sa týka rôznych skutočných oponentov režimu. Častokrát sa za oponentov režimu vyhlásili ľudia, ktorí s nimi skutočne neboli, urobila sa im masmediálna propaganda a urobili sa z nich veľké veličiny a hviezdy. Skutoční hrdinovia zostávajú v úzadí, častokrát o nich nikto nevie a preto teraz, ak sa má tento režim zmeniť, doslova, aby prišla nová revolúcia, ktorá už nemusí byť vôbec nežná, pretože pri nežnej revolúcie sa nikto nesiahne nikomu za nakradnuté majetky, ako povedá Mečiar, my si rozkradneme a urobíme hrubú čiaru, ale teraz už musí byť taká revolúcia, ktorá musí byť skutočne z ľudu a ktorá nesmie sa zastaviť ani pred neústupčivosťou tých, ktorí sa obohatili na úkor všetkých občanov. Pokračovať v šlapajach 17. novembra. No pokiaľ beriem, že 17. november bola nejaká scéna, kde študenti boli nahnaní na bytunok a Eštebák Zipšák zahral mŕtvého študenta, tak v tom určite pokračovať netreba. Ale moja teória alebo moja skúsenosť je taká, že uprednostňujem permanentné revolúcie v hlavách pred občasným hromadným vylievaním zlosti na uliciach. Znamená, že hnev ľudí je síce dobrá vec, že vykolají ľudí a začnú nad sebou rozmýšľať, ale pokiaľ nezačnú rozmýšľať čo ďalej a stále čakajú na nejakého osvieteného pastiera, ktorý nás zachráni pred svlkom, ale ten osvietený pastier nás zase potom len predá našu vlnu a mäso, alebo naženie nás do iného stáda. Čiže pokiaľ ľudia nezačnú dôverovať sebe a svojim schopnostiam a svojim kamarátom a rodinám, tak ťažko sa niečo udeje. Mojím príkladom je Švajčiarsko, tam pred vyše 150 rokmi boli taká istá chudobná krajina ako Slovensko, ale tým, že si vybrali systém, ktorý teda priamo demokraciou sa nazvať nedá, ale to zastupiteľská s prvkami priamej demokracie, čiže pre mňa to je učiaci sa systém, ktorý pružne reaguje na malé zmeny už tými referendami, áno, a nenechá nahniť alebo vyhniť problémy. Čiže nemá zmysel plakať nad rozliatým mliekom, ale rozliaté mlieko treba ich hneď upratať, lebo veľmi smrdí. A zase na druhej strane ale treba zistiť, že prečo sa mlieko rozlialo a treba dávať pozor, aby prípadne sa poučiť, aby sme zminimalizovali v budúcnosti rozlievanie mlieka. Čiže to je môj pohľad, že každý musí zmenu sveta musíme začať od človeka, ktorý vidíme priamo v zrkadle, lebo keď toho nezmeníme nikoho. No, razantná zmena je pokračovať. Ja si myslím, že máme pokračovať v demokratizačnom procese, ale my sme zaspali okamžite na začiatku. Sme sa nehali uspať. To znamená, že my sme sa vzdali nášho práva správať našu spoločnosť v prospech politikov a považujeme to za normálne.
Takže pokračovať znamená pokračovať v ceste demokratizácii našej krajiny a preto ty, občan nášho štátu, ty sa musíš zaujímať o jednotlivé problémy a ty musíš aktívne riešiť, zapájať a rozhodovať. Takže vlastne práve preto zakladáme občianske snemy, aby sme sa zorganizovali, aby sme dokázali ako občania dať nejaký postoj, nejaký hlas ľudu. Čiže zmenu, a to v podstate radikálnu zmenu tohto systému vidím vo väčšej demokratizácii a v tom, že občan bude mať konečne právo rozhodovať o tejto krajine. Nie len raz za 4 roky sa nehať ostrihať o svoj vlastný hlas. Všetci vieme, že 17. november vytvoril kastu a triedu miliardárov, ktorí by k tomu neprišli nebyť 17. novembra ako takého. A nemá zmysel pokračovať v niečom, čo sa neosvedčilo. Nemá zmysel naťahovať agóniu. Naopak, domnievam sa, že je lepšie sa vrátiť v úvodzovkách z kratšej cesty a nájsť riešenia priamo v občianskej, priamej angažovanosti a skutočnej starostlivosti samého sa o seba alebo samého nás všetkých o nás všetkých, kde musíme dokázať napriek čomukoľvek, čo sa tu deje, napriek tej veľkej korupcii, či už politickej alebo ekonomickej, samozrejme, ktorá ruka v ruke idú spolu, musíme sa vedieť postaviť za svoje záujmy spôsobom jediným možným, to je organizovať sa. Organizovať sa po celom Slovensku, po celej tvári Slovenska a dať najavo našu už dneska neobvyklú, pretože hlbokú nespokojnosť s daným stavom. Čo sa týka zmeny, tak áno, je potrebné zastaviť tento nežný kapitalistický systém. Novým politickým systémom môže sa volať aj priama demokracia. Je potrebné urobiť to, aby občanovi ostala v ruke moc a politik, aby dostal dôveru, povinnosť pracovať a povinnosť slúžiť občanovi. Je potrebné vytvoriť občianske snemy, obecné, mestské, okresné, VUC a celoslovenský občiansky snem, ktorý bude dozerať na činnosť občianskych snemov. A tento celoslovenský občiansky snem vytvorí vládu, vytvorí parlament a politik tým, že bude mať občan moc v ruke, tak politik bude kedykoľvek na akejkoľvek úrovni odvolateľný pri zneužívaní svojich právomocí, pri zneužívaní svojho postavení a pri jeho pasivite. V súčasnej dobe máme veľa poslancov, ktorí sú pasívni. Čo sa týka rómskej otázky, jednoznačne som za to, aby bola riešená, aby všetci ľudia v našej spoločnosti pracovali. Ja som za povinnosť pracovať. Ja som za to, aby naši živnostníci dostali zelenú, aby bola sebestačnosť v potravinárstve. To znamená, viac by sa mali politici venovať znovu postavenia poľnohospodárstva, malých strojedných fabrík, treba aj potravinárstvo, pretože boli zlikvidované pivovary, boli zlikvidované cukrovary, boli zlikvidované potravinárske podniky pre výrobu kompótov, boli zlikvidované mäsokombináty. Všetko, dalo by sa povedať, všetko sa robí proti občanovi tejto republiky. Nemyslím si, že je treba robiť radikálne zmeny. Práve sme teraz skončili občiansky snem, kde sme sa zhodli na tom, že agresivita, násilie a radikálne kroky, ktoré by smerovali k potlačovaniu základných ľudských práv, nikto z nás nechcel. To znamená, predpokladám, že je to len vôľa minority a ozaj extrémistov tvoriť a plodiť násilie.
Čo si však myslím na druhej strane, je veľmi dôležité nielen vylepšovať existujúci systém, ale pozerať sa na úplne nové alternatívy, nové paradigmy. A jednou z nich je napríklad to, čo ešte 17. november chápal, že je možné. Že nájsť vhodného, dobrého vodcu alebo politického lídra, len treba nájsť toho správneho a zvyšok sa jednoducho bude riadiť a rozvíjať dobre. Ja verím v priamu demokraciu a to je jednoznačný mandát nedávať žiadnemu konkrétnemu človeku, ale udržovať čo najširšiu občiansku diskusiu k tomu, aby občania riadili a rozhodovali sami za seba. To znamená, neuznávam vodcov a lídrov. A tento koncept priamej demokracie si myslím, že je kľúčový v tom, aby sa civilizácia vôbec a ľudská spoločnosť pohla ďalej k slobode a k moci, skutočnej moci občanov a ľudí. A jak dál? Určitě nepokračovat v té původní cestě, protože je to falešná demokracie, ale je na čase zavést tady nový způsob demokracie, nějakou novou demokracii. Třeba na vzoru Švýcarska. Aby vlastně byli potlačeni ti zlí, co jsou teď u moci, a aby měli možnost to zlepšit my, obyčejní občané. Takže tak, podle mě je čas na změnu a nejlepší změna by byla nějaká nová demokracie, například na vzoru Švýcarska, našich švýcarských sousedů. Ja si myslím, že takéto jednoduché to nie je a nemôže sa jednoducho otázka o spoločenských zmenách, o problémoch, ktoré treba riešiť, redukovať len na takéto dve možnosti, že budeme pokračovať alebo spravíme radikálnu zmenu. Zmeny nastávajú stále a všade a stále každý deň ľudia prehodnocujú tento deň. Samozrejme nie všetci naraz, ale niektorí. A každý deň dochádza k novým zmenám v tom názore na ten deň a na súčasný vývoj. Takže ja si myslím, že nejde ani tak o to, či má sa pokračovať v šlapajách, alebo či má nastať zmena, ale aké zmeny majú nastať. Samozrejme, že nikto nemôže poprieť, že nejaké zmeny nastať musia, že tu sú určité spoločenské problémy, to nikto nepopiera. Ale problém je v tom, ako napraviť tie spoločenské problémy a ako presadiť tie nápravy. A samozrejme o tomto sme my venovali najväčšiu časť nášho priestoru ako občianske združenie. Takže v takejto krátkosti to zhrnúť by som to asi len povedal. Zase sa vrátil k tým pôvodným ideálom. Myslím si, že tie ideály toho 17. novembra sú stále živé a že zakopať ich a už sa k ním v živote nevracať nemá zmysel. Len jednoducho treba znova prehodnotiť ten postoj k tomu 17. novembru. Treba znova si to predstaviť, ako to bolo v skutočnosti. Treba sa vžiť do tej situácie, ktorá vtedy nastala. Že jednoducho vtedy došlo k veľmi rýchlej zmene a tí ľudia možno to neboli schopní ustrážiť, alebo jednoducho ešte na tú zmenu neboli pripravení. Ale podstatné je, že si musíme uvedomiť, akú zmenu chceme. Musíme si sa sami seba spýtať, čo chceme. Či chceme byť šťastní, chceme byť slobodní, či chceme si sami rozhodovať, alebo chceme, aby nejakí oligarchovia rozhodovali za nás, či chceme, aby sme sa vydali cestou trvalo udržateľného rozvoja, alebo či chceme si jednoducho užívať dneškajšok a nemyslieť na to, čo budú budúce generácie robiť s touto planetou. Toto sú veci, ktoré musí každý z nás prehodnotiť a na ktorých musí každý z nás spraviť nejaké kroky. Nemôžeme povedať, že politici to majú za nás spraviť. A tak ako ani politici nemôžu povedať, že my to máme za nich spraviť. Sú to jednoducho veci, ktoré sa už konečne musí začať pretvárať v prax. Nemôže sa od nich hovoriť už len ako o ideáloch, musí sa o nich hovoriť ako o reálnych veciach. Demokracia, sloboda sú reálne veci. Tak ako aj ten 17. november bola reálna vec. To nie je len nejaká fráza, ten deň sa naozaj stal, tá zmena sa stala a treba
o tom rozmýšľať, treba o tom diskutovať a hlavne treba konať. To si ja myslím. A môj osobný názor samozrejme je to, už som veľakrát spomínal, že podľa mňa jediným riešením z dnešnej situácie je priama demokracia a nový bankový systém. Aj tu si dovolím pritvrdiť. V Európe sa ukazuje, že sa zaviedol chorý finančný systém. Bankovníctvo je veľmi zle naštartované. Ľudia sa dostávajú do problémov práve preto, že nedokážu splatiť svoj dlh. Máme pôžičky, hypotéky, ktoré majú takú úrokovú sadzbu, ktorá sa nedá splatiť. Požičiavame si na dlh a vytvárame nesplatiteľný dlh. To je veľká tragédia. Prečo je život oveľa horší, než bol predtým? No pretože v minulom režime sme mali istoty, sociálne istoty. Bolo právo na prácu, ľudia radi pracovali, dostali takú mzdu, že z nej vyšli a navyše si mohli privyrobiť. Aj keď sem tam sa niečo ukradlo, ale ľudia si mohli privyrobiť nadčasmi, presčasmi. Mali rôzne fušky, čiže mali viac peňazí než teraz. Teraz je všetko strážené. Všade je samý SBS-kár a neukradnete ani pytel cementu. Ale kto kradne? No to sú tí hore. Tá zlodejina sa preniesla na tých hore. Dole pracujúci občania dostanú len aby prežili a celé zisky putujú často do zahraničia cez obchodné reťazce a často aj do nekontrolovateľných rajov. Myslím si, že treba spraviť radikálnu zmenu. Zjednodušiť systém zarábania peňazí. Ľudia musia mať možnosť jednoducho zarobiť si peniaze. Nie, aby si zarábali, že musia vycestovať. Tých opatrovateľiek, čo chodia do zahraničia, je vyše 50 000. Ďalších 50 000 ľudí chodí do zahraničia za prácou. Na dvojtýždňovky, trojtýždňovky. My musíme vytvoriť systém, kde každý občan bude mať sociálnu istotu, že má toľko práce a dobre platenej práce, aby vyžil. Aby mu nehrozilo bezdomovstvo, aby mu nehrozila chudoba. Rodiny sú napadnuté touto chorou demokraciou. V rodinách sú rozvraty len preto, že sú odlúčení manželia. Jeden chodí do zahraničia, jeden je nezamestnaný doma, má slabý zárobok a už je to jedna katastrofa. A deti budú najviac trpieť. Východisko je veľmi jednoduché. Treba tu zaviesť a uzákoniť slobodu prejavu. Tak, jak sa patrí, tak, jak je to vo Švajčiarsku. Ľudia musia mať právo zo zákona diskutovať vo verejnoprávnej televízie a riešiť tieto otázky. Nemôžeme už nechať riešenie na politikov, ktorí sú prepojení na finančné skupiny a oligarchiu. Nie, gorila nám jasný signál dala. My musíme sa dostať do televízie, zaviesť pravidelné diskusné relácie a tie diskusné relácie musia mať odozvu. Odozvu do zákonodárstva. A to je východisko. A ako nahradiť melouchy a také čierne práce, ktoré sa robili v minulosti? No treba zaviesť granty. Granty zo štátneho rozpočtu a každému, kto má chuť dať navyše svoj a rozum, treba umožniť, aby si privyrobil nejaký peniaz. Granty, projekty a ľuďom treba ponúknuť, aby mali šťastnejší život. Budúcnosť je v slobode prejavu a priamej demokracie. Slovensko má jednu veľkú šancu. Idú prezidentské voľby. Musíme si zvoliť občianskeho kandidáta za prezidenta. Nie politického nominanta. Ale takého kandidáta, ktorý bude mať odvahu, ak ho zvolíme za prezidenta, aby rozpustil parlament a vypísal nové slobodné voľby. Slobodné voľby v tom, aby mohli sa občania zúčastniť politickej súťaže. Radoví občania, chudobní občania, nie bohaté oligarchie. Žiadna reklama, ale cez verejnoprávne médie diskusia. A potom poďme voliť. A samozrejme musí mať nový občiansky prezident odvahu zrušiť vládu, nastoliť dočasnú úradnícku vládu a dohliadnuť, aby tento proces bol riadne dokončený. Potom vznikne nový parlament, prepracuje sa ústava a budeme si zákony schvaľovať také, aké my uznáme za vhodné. Ja sa zastávam za to, aby sme sa dostali do médií. Média ovplyvňujú verejnú mienku
a nedovolia občanom, aby sme si povedali svoje širokej verejnosti. Fuj hamba! Nech sa hambia všetci! Fuj hamba! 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 Priatelia, minule som už spomínal, táto budova, čo je naproti, prijímajú zákony v rozpore s Európskym dohovorom o ochrane ľudských práv. Fuj hamba! Preč s nimi! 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 Vážení priatelia, teraz vám poviem len v skratke, akú máme my šancu teraz. Prosím vás pekne, ja tu navrhujem pána Potockého za občianskeho kandidáta, občianskeho prezidenta. Idú prezidentské voľby. Nie ho budeme voliť za prezidenta. A pán Potocký nám slúbi toto, čo vám teraz poviem. Ja som sa s ním rozprával. Jedine prezident má právo rozpustiť parlament za to, že sa tu demontuje demokratický systém. Prezident má na to právo, legitímne právo. Prezident má právo odvolať vládu a nastoliť úradnícku vládu. Prezident má na to právo. Nenechajme, aby nám tu zvolili nejakého politického nominanta. Zvolme si svojho občianskeho prezidenta, pretože systém zlyhal. Reštartujme spoločnosť. Reštartujme spoločnosť. Systém zlyhal. Systém